Kam to ide? To bolo pekné. Doprava, doľava? Neviem. Poď doprava, do kopca. Tam je to málo do kopca. Toto bolo dobré a to sme zase tam, kde sme boli do piči. Koko, to tu štrikujeme jak sveter hore dole. Ale toto bolo dobré. Toto je asi najstrmšia vec, čo som vyšiel zatiaľ ináč.